Ak nepostavíme novú jadrovú elektráreň, o 20 rokov nebudeme mať dostatok elektriny, hovorí generálny riaditeľ jadrovej energetickej spoločnosti Slovenska Roman Sporina. Podľa neho náraz potreby nepokryje ani to, ak zatlačíme na rozvoj doteraz na Slovensku nevyužitého potenciálu obnoviteľných zdrojov energie, teda elektriny z vody, vetra a slnka. Aké budeme mať zdroje po roku 2050? Máme večer 24. decembra, čas vianočný, celý deň bolo zatiahnuté, zamračené, obnoviteľné zdroje nám nevyrobili nič, ale Slovensko v danej chvíli potrebuje mať zapnuté zdroje s nejakým tým baseloadom 3000-3500 MW. Otázka znie odkiaľ. A čím budú svietiť naše deti? Podľa Romana Sporinu nie je pravdivý dojem, že projekt výstavby novej jadrovej elektrárne spí a oživil ho až svojimi nedávnymi vyhláseniami premiér Robert Fico tie práce skutočne od roku 2010 prebiehajú, prebiehajú podľa harmonogramu a dnes sme sa dostali do etapy, že prvá fáza povolovania by mala byť v blízkej dobe ukončená a to samotné komerčné rozhodnutie akcionárov a výber technológie je nastavené na ten rok 2027 s plánovanou začiatkom výstavby niekde okolo roku 2030. Otázka teda podľa šéfa jadrovej energetickej spoločnosti nestojí tak, že či nový atomový reaktor stavať, ale skôr akú technológiu a ktorého dodávateľa vybrať a ako nastaviť financovanie výstavby, aby bola zaujímavá pre potenciálnych investorov. V otázke zabezpečenia financovania nového jadrového zdroja sa skutočne venujeme veľmi seriózne. Posudzujeme všetky možné modely, akým spôsobom k tomu pristupujú okolité krajiny. Zase nehrajme sa, že sme najbohatší, ale netvárme sa, že sme najchudobnejší. Sme normálna bežná krajina v Európskej únii, ktorá čelí výzve, ktoré čelili aj iné desiatky krajín. Tým pádom zoberieme si to najlepšie, čo vieme z toho sveta dostať. Energetici však riešia ešte jeden problém, ktorý sa stále viac sklonuje aj v iných sektoroch. Nedostatok nových pracovníkov, ktorí by neskôr nahradili súčasných odborníkov. Kde zoberieme stovky mladých ľudí, ktorí potrebujeme do projektu? A pritom je to sektor, ktorý je nadštandardne platený. Máte istotu v tomto sektore, že vás nenahradia nejaké roboty. Tá práca tam bude stále. A nevieme tých ľudí zohnať. Problémom je to, že ja osobne mám 48 rokov a patrím v tej spoločnosti k tým mladším. Máme dostatok odborníkov. Práve dnes potrebujeme doniesť nových, mladých, ktorým títo, ktorí sú veľmi skúsení, ktorí mi odozdávajú všetky tie informácie, ktorí by zasvetili do toho procesu, keď o 10-15 rokov nám bude odchádzať už aj posledná generácia odborníkov, aby sme kontinuálne prešli k novým. Počúvate podcast Dnenika Pravda a sprevádzať vás nimi bude O teme sa budem rozprávať s generálnym riaditeľom Jadrovej energetickej spoločnosti Slovenska s pánom Romanom Sporinom. Dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Počuli sme pred časom výroky premiéra Roberta Fica, že vláda v blízkej budúcnosti rozhodne o výstavbe novej atomovej elektrárne s výkonom možno až 1700 MW. Vy ste riaditeľom spoločnosti, ktorá pred zhruba 15 rokmi, ak sa nemýlim, vznikla práve a len za účelom výstavby novej atomovej elektrárne. Vieme, že sa dlho akoby nič nedialo a len Lani vo februári ste požiadali o povolenie o umiestnenie jadrového zdroja na jej výstavbu. Čo sa teda ohľadom toho aktuálne deje? Znamená to, že hoci oficiálne ešte nie je rozhodnuté, tak tie prípravné práce na výstavbu sa už reálne začali? No ak dovolíte, aby som možno ten priestor aj využil na to, že by som aj vysvetlil, aby nevzniklo nejaké také povedomie, že sa 15 rokov nič nedialo. Samotná spoločnosť vznikla na konci roku 2009, od toho roku 2010 začali prebiehať práce tzv. predprípravnej fáze. A tie práce zahrňovali v prvom rade výkup pozemkov. To znamená, dnes Slovenská republika vlastní prostredníctvom spoločnosti je 110 hektárov pôdy, ktorá je presne určená na výstavbu nového jadrového zdroja. V tomto prípade dokonca až dvoch blokov, ktoré tam bude môcť v budúcnosti niekto postaviť. Bareli Slovský, Slovský, a slovských bohuníc. Pre tento jeden blok, o ktorom konkrétne dnes sa rozprávame, bola v roku 2012-2013 začaná spracovaná štúdia pre vydanie EIA, ktorá bola v roku 2015 to je posudzovanie vplyvu na životné posudzovanie prostredie. Posudzovanie vplyvu na životné prostredie. V našom prípade, keď sa rozprávame o atomovej elektrárni, tak do procesu EIA vám zasahujú aj okolité krajiny. V dnešných dňoch Slovensko má na stole posúdenie EIA z Polska. V našom prípade konkrétnom sa bolo na vypočúvaní až v Nemecku. Náklady na spracovanie a neskôr vydanie takéto EI sú rádovo v miliónoch eur k tomu bude potrebné potom pripraviť rôzne projekty a štúdie. To, čo konkrétne ste vyspomínal, že sme minulý rok v roku 2023 predložili, je to vlastne žiadosť o súhlas s umiestnením jadrového zdroja podľa Atomového zákona. Tak dokumentácia k tomuto súhlasu obsahovala 2000 strán textu a asi 500 strán rôznych príloh. Náklady na vypracovanie tejto dokumentácie sa opätovne čahajú až na niekoľko miliónov eur. Súčasťou tejto dokumentácie je napríklad dvojročné pozorovanie alebo dvojročná štúdia geoseizmických vplyvov. To znamená, tie práce skutočne od roku 2010 prebiehajú, prebiehajú podľa harmonogramu, ktorý bol nastavený a dnes sme sa dostali do etapy, že prvá fáza povolovania, to znamená súhlas s umiestnením, vydaný úradom jadrového dozoru, by mala byť v blízkej dobe ukončená, súhlasné stanovisko by malo byť vydané, ale zároveň už bežia práce na druhej fáze, a to je súhlas s umiestnením jadrového zdroja podľa stavebného zákona, kde opätovne ten rozsah dokumentácie budú tisíce strán a náklady sú v miliónoch eur. Čiže teraz vám príde možno až nepredstaviteľné, aby sa to zastavilo po všetkej tej práci. No, to si neviem ani predstaviť, že by sa to zastavilo v dnešnej dobe. A keď ste spomínali tie okolité krajiny, nemali ste problém napríklad s Rakúskom, lebo vieme, ako je Rakúsko má odmietavý postoj celkovo k jadru? Je to vždy o tej komunikácii. Tak ako hovorím, bolo to nielen Rakúsko, bolo to aj napríklad Nemecko, ale s Rakúskom tá komunikácia prebieha dodnes. Každoročne organizuje práve Úrad jadrového dozoru, to zastrešuje určitú platformu, fórum, kde sa stretávame práve aj s určitou časťou spektra z Rakúska, ktorá je o tomto projekte dostatočne informovaná a vie tým pádom aj na domácej scéne zodpovedať, v akej fáze procesu sa nachádzame, či tam nejaké rizika vznikajú, alebo či tam všetko ide tak, ako má byť podľa štandard a pravidel, ktoré sú nastavené Medzinárodnou atomovou organizáciou. Hovoríte teda, že si neviete predstaviť, že by sa to zastavilo, že podľa vás k tomu rozhodnutiu nejakému príde. Ide teda skôr o to, že k akému, že akú elektráreň postavíme a za čo. Ja som mal rozhovor v našom podcaste s riaditeľom Slovenskej asociácie fotovoltického priemyslu a s Janom Karabom a on povedal, že ak niekto tvrdí, že spotreba elektriny narastie o 20 rokov o 70-80%, ide o špekuláciu a že nová veľká jadrová elektráreň ktorá sa plánuje v areáli aslovských Bohuníc, nemá žiadne ekonomické ani ekologické opodstatnenie na Slovensku a neprispeje k tomu, čo sa deklaruje a je to len politický projekt, ktorý ani nebude možné financovať, tak poďme si to možno postupne rozobrať. Prognozy o tom, ako narastie spotreba robila štátna akciovka, slovenská elektrizačná prenosová sústava a v jej predikcii bolo skutočne aj 80 nárast, ale iba v tom extrémnom variante ten odhad sa začína na 38%. Tak ako to vidíte vy? No, ak dovolíte, ja by som si tu pomohol trošku niečím iným. Ja by som sa spýtal takúto otázku, že a čím budú svietiť naše deti? Aké budeme mať zdroje po roku 2050? Aby som to skúsil možno tak laicky vysvetliť, tak dnes sa Slovenská republika alebo je spotreba hýbe, ten príkon sa tomu hovorí, je v rozmedzi 3000 a 4000 MW. V roku 2050, dnes to môžeme definitívne povedať, nebudeme mať dva veľké zdroje. To znamená, odíde 2000 MW s určitosťou na 100%. Že musíme vyradiť existujúce elektrárne. Áno, len, len, iným subjektom sa ja veľmi nerad vyjadrujem. Mm. Preto budem hovoriť tak, že akože neurčito, ale každému je asi jasné, čo tým spomínam. Takže my sa dnes bavíme o tom, akým spôsobom pre naše deti nahradíme ten základ, ktorému sa hovorí baseload. Stále, keď to dám do úplne reálnych čísel. Máme večer 24. decembra, čas Vianočný, celý deň bolo zatiahnuté, zamračené, obnoviteľné zdroje nám nevyrobili nič, ale Slovensko v danej chvíli potrebuje mať zapnuté zdroje s nejakým tým baseloadom 3000-3500 MW. Otázka znie, odkiaľ? Áno, to je tiež otázka, že, že, aj premiér hovoril o tom, že tej elektriny nebude o 20 rokov dostatok bez jadrovej elektrárne novej. Je tu a očakáva sa ale naďalej naozaj ten rozvoj obnoviteľných zdrojov energie, ako hovoríte, kde sú na stále obrovské rezervy. Uskutočnila sa modernizácia niektorých elektrární, príprave sa modernizácia vodnej elektrárny Gabčíkovo. Minulý rok sa inštalovalo okolo 270 MW, e, MW obnoviteľných zdrojov, čo teda nie je úplne zanedbateľné číslo. Možno to bude znieť akože aj prekvapujúco, ale ja si trúfnem povedať, že jedným z najväčších hráčov na slovenskom poli obnoviteľných zdrojov je práve naša spoločnosť JES. Na konci tohto roka budeme mať e, ukončené a spustené do prevádzky dve 10 MW fotovoltické elektrárne podielame sa veľmi významne na tom, aby sa na Slovensku rozbehlo vietor s tým, že riešime to ako národno-hospodárskú úlohu na základe uznesenia vlády podpísaných zmluv s ministerstvom hospodárstva a pripravujeme stovky megawatov veterných parkov, ktorých investori do veternej energetiky môžu v budúcnosti postaviť svoje vrtule. To znamená, aby bolo aj úplne zrejme a jasné. Preto ja používam názov JES. My sme JES rozkročili na dve nohy. Jedna je príprava a neskôr výstavba atomovej elektrárne. Druhá sú obnoviteľné zdroje. My v žiadnom prípade nie sme proti tomu, aby obnoviteľné zdroje na Slovensku nejak boli potláčané. Práve naopak, je to noha, v ktorej vidím ten ekonomický prínos, v ktorej vidím potenciál, v ktorej vidím budúcnosť. Len sa na to pozerám aj z trošku takých tých reálnejších čísel, odkiaľ zoberiem elektrickú energiu. V Sychravii decembrový deň nefúka, neprší, ja neviem, kde by sme zobrali 3000 MW v danej chvíli. Hmm. A ešte sa pristavím k tej spotrebe, že kde ste vy v tom názore, keď sobrem tú škalu, že o tých 20 rokov narastie potreba buď o 38 alebo 80%, čo sú tie póly extrémne, tak kde to vidíte vy? Keby som mal tú schopnosť predpájať budúcnosť a bol by som nejakým analytikom, bol by som asi miliardár, neviem vám na toto odpovedať. Pomôžem si opätovne číslami. Dnes ráno som si čítal veľmi zaujímavý rozhovor o juho-koreskej energetike, z ktorého vyplynulo, že Južná Korea má 10násobne viac obyvateľov ako Slovenská republika. Je to energetický ostrov a ich spotreba je aktuálne 20 krát vyššia ako naša. My sa hýbeme na ročnej spotrebe 30 terawatt hodín. Južná Korea, keďže má 10 krát viac obyvateľov, by sme očakali, že by má 300 terawatt hodín. V skutočnosti sa hýbe až niekam k 600 terawatt hodinám dnes. To znamená, aká bude budúcnosť? Ak zostaneme polnohospodárskou zaostalou krajinkou s nejakým rozvojom cestovného ruchu, možno, že presne aj pán Karaba má pravdu a spotreba elektrické energie klesne. Ak naša krajina má nejakú budúcnosť, ak sa snažíme pre naše deti niečo vytvoriť, budeme skutočne konkurencieschopnou ekonomikou. Je, to nie je, že odhad. To je proste len cesta, ktorú už iné krajiny pred nami prešli a my dnes vieme povedať to, čo SEPS ukazuje. Tá spotreba bude minimálne 40, 45, možno až niekam 50 terawatt hodín. A to je ten gap, ktorý musíme dnes nejakým spôsobom vyriešiť, pretože elektrickou energiou a práve s jej zdrojmi to nie je tak jednoduché, že dnes sa rozhodnem a zajtra mám. Sú to roky a roky práce, povolovania a neskôr výstavby a uvedené do prevádzky a k tomu všetkému potrebujete ľudí. Potrebujete mať veľmi veľa, sprieme sa o stovkoch, tisícoch ľudí, ktorých potrebujete do tohoto sektoru dostať. Takže to rozhodnutie pripraviť sa a neskôr v budúcnosti postaviť novú jadrovú elektráreň je veľmi rozumné, racionálne a je na základe toho, čo v budúcnosti očakávame. No to asi teda, ako ste naznačili, závisí od tých faktorov, že či bude sa u nás dostatočne rozvíjať priemysel, či bude elektrifikovaný, moderný, či dôjde k tej elektrifikácii dopravy, o čom sa hovorí, teda, že elektromobilita bude vlastne tá, tá no, že Unia vlastne zakáže predaj e, spálovacích motorov od roku 2035 a potom aj kúrenia domácností, elektrifikácia kúrení domácností, hovorím o tepelných čerpadlách, čiže sú tam tieto aspekty a vidíte tam, že, že tam smerujeme týmto smerom? Ja dúfam, že tam smerujeme. Ja dúfam, že tam smerujeme, nebude sa musieť s rodinou a so svojimi ešte len predpubertálnymi deťmi vysťahovať z tejto krajiny do inej, ktorá bude fungovať tak, ako fungovať má. Ja dúfam, že nezostaneme na nejakej ceste skutočne krajiny, ktorá nebude elektrifikovať, ktorá nebude mať priemysel, ktorá bude zaostala a ale to sa dostávame do inej témy. Áno. Poďme teda k tej ekonomike, ktorú vlastne spochybňuje aj pán Karaba, že vlastne je to ekonomicky nevýhodné. Zase na druhej strane je premisa, že keďže tá cena elektriny z dlhodobého hľadiska rastie, tak aj tá výstavba jadrovej elektrárne, ktorá je inak veľmi nákladná, spomína sa číslo okolo 15 miliard, tak, tak vlastne je stále výhodnejšia. Čo sa týka ekonomiky, tak taký základný údaj, ktorý sa celosvetovo používa, sa nazýva, dám to nejak po slovensky, LCOE a je to niečo ako vážený priemer výroby elektrickej energie. Levelized cost of electricity. A stručne povedané zahrňa všetky náklady na výstavbu, na prevádzku, na vyraďovanie v pomere k objemu vyrobenej elektrickej energie za celú dobu životnosti to číslo LCOE, kto si to chce hľadať, je nejak tak vždycky vychádza z priemerov, ktoré sú vo svete na jednotlivých zdrojoch. Keďže naša spoločnosť robí aj v obnoviteľných zdrojoch, viem vám presne povedať, aké máme LCOE nastavené na fotovoltike, aké plánujeme pre večernú energetiku. Nie, že by sme my chceli stavať vrtule, ale pre práve potenciálnych investorov, pretože my pripravujeme len park. Musíme aj vedieť, aké sú tie náklady, aby v budúcnosti to bolo vlastne rentabilné. A takisto vieme celosvetovo, aké je to LCOE pre atomové elektrárne. A dnes vieme povedať, že najdrahšie na tom všetkom je práve tá dlhová služba, tá cena peňazí. A od toho sa odvíja, ako dlho to staviate. V tomto prípade, čo všetko zahrňate do toho modelu prípravy výstavby do doby spustenia. A ja môžem povedať tak, že 15 miliard je cena, ktorú určite nikto v Českej republike neočakáva. Pretože dnes celý svet s napätím očakáva, kedy Česká republika uzatvorí tender na výber práve takéhoto reaktora, o ktorý má aj Slovensko záujem. A nielen Slovensko, aj okolité krajiny. Polsko rozbieha veľké aktivity v oblasti jadrovej energetiky. A každý z nás očakáva ten cenový benchmark, ktorý tu teraz príde v priebehu mesiaca máj A dozvieme sa, koľko stojí takýto reaktor generácie 3, s výkonom 1200 MW. Mm, takže ešte to nie je úplne jasné. A očakávate menšie číslo, či väčšie? Menšie. Menšie teda, áno. No a potrebujeme tak veľkú elektráreň, pretože spomínali ste Polsko, to sa vraj uberá cestou malých modulárnych reaktorov, ktoré sa dajú v prípade potreby rozšíriť budúcnosti. Je to vraj relatívne jednoduchší projekt z hľadiska financovania aj výstavby? Téma malých modulárnych reaktorov je veľmi, dnes by som povedal, populárna ja som práve na stretnutí s americkou delegáciou použil jeden taký, nazvem to, že slangovým výrazom joke, na ktorom sa polka americkej delegácie dobre zasmiala. A síce na otázku alebo pocit americkej delegácie, že nemám rád malé modulárne reaktory, som odpovedal, to vôbec nie je pravda. Téma SMR a vlastne tá technológia je moja druhá najobľúbenejšia po Star Trek barpovom pohone. SMR ešte dnes reálne neexistujú keď budú na trhu, keď uvidíme ako a za koľko a čo je k ním potrebné, potom by som sa rád možno k tej téme nejakým spôsobom vyjadril. Dnes je to pre mňa niečo rovnako ako fúzia, ktoré sme možno, že ešte väčší potenciál, než malé modulárne reaktory. Ale my dnes nevieme povedať, koľko stojí malý modulárny reaktor s výkonom na 1 MW. Nevieme práve to LCOE, tým, že to ešte nevzniklo. Nevieme vám odpovedať, že bude lepší, bude výhodnejší. To, čo ale ja dnes vnímam zo svojho pohľadu, keď to dám do polohy, je jedno, aký je výkon elektrárne, či je to 400 MW, či je to 800 MW, či je to 1200 MW. Ten obslužný personál bude stále rovnaký. Tie podmienky, ktoré potrebujete pre narábanie s palivom, ktorý potrebujete dookola na ochranu toho zariadenia, tie sú stále rovnaké. To znamená, my dnes, keď riešime základnú otázku, napríklad, kde zoberieme stovky mladých ľudí, ktorí potrebujeme do projektu, neviem si predstaviť, keď dnes slovenské elektrárne Javis riešia tú istú otázku v lokalite, kde zoberú stovky ľudí a pritom je to sektor, ktorý je nadštandardne platený. Máte istotu v tomto sektore, že vás nenahradia nejaké roboty. Tá práca tam bude stále a nevieme tých ľudí zohnať. Neviem si predstaviť, ako by sme v budúcnosti vlastne narábali s projektom, že postavíme SMR do každého kraja. Kde zoberieme tie tisíce ľudí? Akým spôsobom budeme vlastne potom už len robiť manažment toho paliva, manažment toho vyraďovaného paliva? To všetko sú otázky, ktoré dnes... Áno, myšlienka SMR znie pekne, ale prakticky tam treba vyriešiť tak veľa vecí, preto som odpovedal to, čo som odpovedal. Po Star Trek pohode, pohodne to moja druhá najobľúbenejšia budúca technológia. No a keď spomínate ten nedostatok ľudí, o akých ľudí, o kom hovoríme, že, že by ste potrebovali aké vzdelanie a čo, čo by robili. My dnes úplne intenzívne komunikujeme, riešime túto otázku so všetkými typmi univerzít. To nie je len o tom, že sa rozprávame o absolventoch nejakej aplikovanej fyziky alebo chémie alebo nejaký energetický sektor. My sa dnes veľmi intenzívne práve rozprávame a máme podpísané nejaké memoranda a riešime to, kde sa povedať, na týždennej mesačnej báze s Ekonomickou univerzitou v Bratislave pretože pre takýto projekt potrebujete veľmi veľa projektárov, rozpočtárov. Potrebujete osoby, ktoré vedia cudzí jazyk, potrebujete, aby rozumeli číslam, aby vedeli, čo za tými číslami nájsť. Takže bavíme sa o všetkých typoch profesí. Zároveň sme pochopili, že nemôžeme čakať len na tú generáciu, ktorá aktuálne vychádza zo škôl. Preto sme rozbehli aj druhú nejakú iniciatívu. Absolventi, ktorí majú dnes, poviem to napríklad, dopravný odbor, dopravnú fakultu, ale chcel by sa do tej energetiky posunúť, no nevie možno, aký je rozdiel medzi megavatov a megawatt hodinou. Pre tých práve plánujeme, pripravujeme nejaké také, nazvime to niečo formou celoživotného vzdelávania. Ročný, dvojročný, intenzívny kurz, ktorom by sme dostali vedomostnú znalosť týchto niekdajších absolventov vysokých škôl, ktorí dnes majú záujem vstúpiť do sektora energetiky, aby sme ich pripravili práve do toho nášho segmentu so všetkými znalosťami a potrebou, ktorú my požadujeme od tých, ktorí nastupujú do tohoto projektu. Pretože, povedzme si to úprimne, tá príjmová stránka v tej energetike je nadštandardná. Ja viem, že dnes je pre každého populárny IT sektor, ale rovnako ako IT sektor, ten možno tá umelá inteligencia nahradí. No už to vidíme, že vlastne ale je veľké v energetike si neviem predstaviť, že by nám to nahradila. Mm -hmm. Takže hľadáte ľudí a môžu to byť ľudia aj v tom strednom veku 40-50 rokov napríklad? No, keď si predstavím, že by sme o nejakých 20-30 rokov mali stále fungovať Ah, tak, tak vlastne chcete si vychovať tú mladú tak generáciu, to. ktorá... My už bude dnes bude. máme dostatok, by som povedal, že pracovníkov v tejto fáze. Problémom je to, že ja osobne mám 48 rokov a patrím v tej spoločnosti k tým mladším. A nie len u nás, aj v celkovej lokalite Jaslovských Bohuníc. Máme dostatok odborníkov. Práve dnes potrebujeme doniesť nových, mladých, ktorým títo, ktorí sú veľmi skúsení, ktorí mi odozdávajú všetky tie informácie, ktorí by zasvetili do toho procesu, keď o 10-15 rokov nám bude odchádzať už aj posledná generácia odborníkov aby sme kontinuálne prešli k novým. Ešte sme spomínali to zahraničie. Tam je zaujímavá téma, čo sa deje aj v súvislosti s predchádzajúcimi krízovými rokmi, že videli sme v určitých krajinách ústup od jadrovej energie a akoby tá situácia ohľadom plynu a, a, a podobne tých nerastných surovín a vôbec konfliktov na Ukrajine donútila niektoré krajiny sa prehodnotiť túto stratégiu. Tak ako to vnímate? Vidíte tiež vlastne návrat k jadru? Súhlasím s vami, je tu určitá taká renesancia myšlienky jadra. Práve jadro môžeme dnes pokladať za nízkoemisný alebo bezemisný zdroj, pretože keď zoberieme celkovú tú emisnú stopu, ktorú zanecháva prevádzka, ale aj tá fáza prípravy, neskôr vyraďovania, tak tej jadrovej energetike je to skutočne že minimálne. A možno práve v ohľade toho, ako dnes pristupujeme k téme redukcie CO2. A ten plyn je veľmi dobrý na reguláciu sústavy, na okamžitý nástup, keď potrebujeme. Na druhej strane je to veľmi veľký zdroj práve tej CO2, ktorú sa snažíme v tej Európe znižovať snažíme sa ísť po tých bezemistných zdrojoch. Obnoviteľné zdroje, my ich občas škaredo nazývame, že občasné. Nevieme žiaľ predikovať, nevieme povedať, či na budúci týždeň bude alebo nebude z obnoviteľných zdrojov dostatočné množstvo požadovanej elektrické energie. Preto to jadro, zatiaľ sme nevymysleli nič lepšie. Nemáme ako ľudstvo na planete nič lepšie, čím by sme vedeli toto pokryť, keď sa bavíme o tom, že nechceme ďalej zvyšovať uhlíkovú stopu, keď nechceme fosílne paliva, keď nechceme byť uhlí, keď nechceme byť v plyne. No, Francúzsko, Polsko, Švedsko idú touto cestou späť k jadru, ale napríklad to Nemecko spomínané sa zdá, že, že napriek tomu, že narazilo teraz v týchto krízových rokoch, tak sa nevracia k jadru, ale rozvíja práve tie plynové elektrárne. Čo si o tom myslíte? Je to sila ekonomiky. Pokiaľ je Nemecko na ceste, že vie stále si zabezpečiť dostatočné stabilné zdroje zemného plynu, a verí, že niečo také, čo sme my zažili ako plynová kríza u nich nenastane, plus majú predsa len dosť veľké pobrežia a na tom ich e, severnom alebo baltskom pobreží majú inštalované a budú inštalovať ešte väčšie stovky, možno tisíce megawattov veternej e, energetiky. U nich tá šanca, že vedia prežiť bez toho jadra, je oveľa, oveľa vyššia ako naša. Sme malá krajina, vnútrozemská, nevieme absolútne postaviť veľké offshore elektrárne, u nás počet hodín, ktoré vlastne uvádzame pri výstavbe fotovoltických elektrární, dávame, my konkrétne vo firme dávame číslo 1100 hodín. Možno realita, niekto tam dá 1200 hodín. Ale to, keď to porovnáme napríklad so Španielskom, to sú úplne smiešné hodiny. To znamená, stále je to o tom, že musíte nájsť v prvom rade ten balans medzi tou bezpečnosťou a základnými potrebami krajiny a nejakou ekonomickou efektívnosťou, a teraz v tejto dobe pridržiavaním sa požiadavek Európskej únie, bezemistnosť, znižovanie CO2, ale je to stále len balans. Hráte nejakú takú hru, keď žonglujete s troma loptičkami a nemôžete sa prikloniť na jednu. A tým, že sme predsa len menšia krajina, nie tak bohatá a vyspelá krajina ako Nemecko, nevieme si my dupnúť a povedať, OK, dnes sme si 100% istí, že za všetkých okolností budeme mať vždy dostatok plynu a kľude plynu aj na pol roka fungovania, my nie sme v tejto polohe. Musíme hľadať svoju vlastnú hru. Možno sa prikláňať modelu, ktorý používajú okolité krajiny. Česká republika, Maďarsko, ktoré tiež nemajú tie podmienky vhodné pre masívny nástup a rozvoj obnoviteľných zdrojov. No a čo závislosť od Ruska, pretože vplyvom geopolitických udalostí vlastne sa snažíme od nej odstrihnúť. Čo sa týka jadrového paliva, keď budeme stavať novú elektráreň, nezvýši sa naša závislosť napríklad od Ruska, keďže, keďže budeme potrebovať jadrové palivo. No to záleží od toho, aká technológia bude vybratá. A kto bude skutočným dodávateľom novej technológie. To ja v tejto chvíli ani neviem predpovedať, ani predikovať a je to úloha vyslovene v našom prípade na vládu a ministerstvo hospodárstva, možno na premiéra. Oni sú tí, ktorí budú robiť to rozhodnutie, akým spôsobom vyberieme toho partnera a kto tým partnerom bude. No a ešte sa pristavím pri tej ekonomike. Hovorí sa o tom, že by tú výhodnosť pre potenciálneho investora, ktorého by sme potrebovali, lebo štát si to nemôže asi dovoliť z vlastného vrecka zatiahnuť takúto výstavbu, tak by mala byť zabezpečená nejakou tou garantovanou cenou výkupnou elektriny tak ako sa na to pozeráte, nemôže to dopadnúť tak, že to bude príliš veľký balvan na dlhé roky daňových poplatníkov a našich ďalších generácií? V otázke zabezpečenia financovania nového a druhého zdroja sa skutočne venujeme veľmi seriózne. Niekedy v priebehu roku 2023 vznikla pracovná skupina, v ktorej sú aj zastupcovia ministerstva hospodárstva, financií, z bankového sektora. Tam právnici práve kvôli posúdeniu prípadných legislatívnych zmien. Sú tam samozrejme zástupcovia našich akcionárov, rôzni odborníci. A poviem tak, práve v týchto chvíľach, keď my nahráme tento rozhovor, tá skupina zrovna zasada u nás vo veľkej zasadačke, má každotýždenné pravidelné stretnutia, kde výsledkom celej tejto analýzy pracovnej skupiny bude posúdenie všetkých možných modelov financovania, ktoré sú dnes celosvetovo dostupné, ktoré boli použité, s návrhom najoptimálnejšieho riešenia pre Slovenskú republiku. Takže nie je to tak, že niekto by si povedal, že dobrá cesta bude contract for difference. Nie. Ideme posúdiť všetky možné, alebo respektíve posudzujeme všetky možné modely, akým spôsobom k tomu pristupujú okolité krajiny. Zase nehrajme sa, že sme najbohatší, ale netvárme sa, že sme najchudobnejší. Sme normálna bežná krajina v Európskej únii, ktorá čelí výzve, ktoré čelili aj iné desiatky krajín. Tým pádom zoberieme si to najlepšie, čo vieme z toho sveta dostať. Lebo také najnovšie riešenie by bolo, že vlastne garantovaná výkupná cena stanovená na nejakú hranicu ale ako hovoríte, mnohé krajiny zahraničí idú možno to cesto tých akoby, tzv. rozdielových zmluv, že štát dopláca do, do určitej úrovne dohodnutej, ale ak sa cena dostane na tú určenú hranicu, tak vlastne profit ide späť štátu. To je vlastne presne to LCO, teraz ste to povedal. To znamená, vy si nastavíte, aké to máte, keď ste pod tým, aby ste negeneroval stratu, štát vám dopláca, keď ste nad tým, tak je jasné, že už by ste zarábal viacej, takže tým pádom vraciate. Áno. že toto prichádza do ovaj ako to, to, ja reálna, reálna to, to ako hovorím skutočne že je to jeden z modelov ktorý je vo svete používaný ale aký slovenský model bude vo finále vybratý, to je rozhodnutie skutočne odborníkov a možno neskôr práve na vláde tým že určite nedostanú predložený len jeden scenár ale tých scenárov bude niekoľko Dobre, čiže záverom možno by som sa tak akoby súhrne spýtal, treba na Slovensku elektráreň, treba na Slovensku tak výkonnú elektráreň a dokedy by podľa vás malo padnúť to rozhodnutie, dokedy by sme mali začať tú výstavbu, aby to bolo aj výnosné a aby sme aj teda nezostali bez, bez zdrojov energie. Možno moja odpoveď bude znieť zvláštne, ale v roku 2010 bol nastavený určitý harmonogram a my dnes stále v tom harmonograme sme. Nikde sme sa neodchýlili ani dopredu, ani dozadu. Ten harmonogram hovorí o tom, že nová elektrárne bude spustená niekedy v roku 2038 plus, minus, no skôr 2038, 39. A dnes sme práve vo fáze, ktorá sa dá teda jedným povolením, druhým povolením. A to samotné komerčné rozhodnutie akcionárov, a výber technológie je nastavené práve na ten rok 2027. To bude taký ten kľúčový rok, kedy by mala Slovenská republika príjmu to rozhodnutie v poriadku, všetko sme zvážili, ideme do výberu technologického partnera, podpisujeme zmluvu a začíname výstavbu. V našom prípade vyberieme technológiu, vypracujeme dokumentáciu a podáme žiadosť o stavebné povolenie. S plánovanou začiatkom výstavby niekde okolo roku 2030. Takto je ten harmonogram nastavený v roku 2010, a do dnešného dňa ho nikto od nás nežiadal ani posunúť dopredu, ani posunúť dozadu. A my ho stále držíme. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem Maja. Sme v závere. Počúvali ste podcast Deníka Pravda, ktorý pre vás pripravil Zolorác.